Dobrý deň, milí priatelia, dobrý deň, Vladko. Zdravím ťa, Saritka, ahoj. Ahoj. Doteraz tie naše stretnutia boli vždy o nejakej sile. Aj rozprávali sme silu slova, silu všetko možné sme išli, ale išli sme cez vlastne rôzne energetické centra. Od prvého sme začali od silu rodinu rod a prichádza maj a prichádza nám srdce do cesty. Takže ja som zvolila tako, že čo to znamená ísť cestou lásky? Čo to znamená otvorené a zatvorené srdce? Hej, čo rozumieť? Lebo ja sa napríklad veľmi často stretávam s tým, že aj mami zapochybujú, či dosť ľúbia svoje deti. Vieš, že tam také otázky vznikajú, že či naozaj sú otvorené, či tá láska tam je. A tak preto mi to napadlo, že aká je tá cesta lásky, cesta srdca? Prvé, čo mi napadá, keď si to začala hovoriť, tak mi prišlo, že aha, tak teraz to bude zase o sile lásky. Ale tu som aj chcela dať, asi vraj, už, zase mám tú silu tam. Tak som si povedala, že... Kedy je láska silná a kedy je slabá? No, tak máme tému. Vieš, že čo to znamená, keď idem cestou lásky, cestou srdca, ako ešte inak môžem ísť? Ja som tam napríklad vybrala jeden citát, v ktorom sa hovorí v tej upútavke, že vlastne spája sa zem a nebesia cesto srdce. A to bolo veľmi silné pre mňa, preto prišla ten názov cesta srdca. Možno si povedzme, čo je láska. Láska je spojenie. Keď sa dva brehy spoja a prepoja, tak vznikne most. A keď cez ten most môžeš prejsť z jednej strany na druhú, aby si spoznala, čo je na tom druhom brehu, tak zažiješ lásku. Láska je spojenie. A keď sa spojí myseľ, s ktorou sa veľmi často stotožňujeme so srdcom, teda naše vedomie, logika, racionalita, to, čo vidíme, vnímame, vyhodnocujeme s citom, to mentálne, keď sa prepojí s tým citovým, tak ten vzťah medzi tým mentálnym a citovým, to je láska. To je láska medzi tými dvomi brehmi, ktorými reprezentami v tomto duálnom svete je aj mužská a ženská polarita, muž a žena. Uh-huh. Ak je vzťah medzi opačnými polaritami a ten vzťah je vzájomne v plný porozumenia a priateľstva, lebo priateľstvo ja považujem za najvyššiu úroveň spojenia na úrovni vzťahu, ako porozumenie považujem za najvyššiu úroveň spojenia na úrovni komunikácie. A ak sa na úrovni komunikácie a na úrovni vzťahu porozumenie stretne s priateľstvom, tak výsledkom je láska. To je láska medzi priateľmi a potom je už láska ďalšia, láska medzi milencami, ktorí sú intimní priatelia, lebo ich túžba je aj splodiť a budú zabezpečiť pokračovanie života, fyzické pokračovanie života, láska medzi dieťaťom a rodičom, tým, kto život dal a ten, kto život dostal a tak ďalej. A všetky tie formy lásky, ktoré zažívame, priateľstva a blízkosť, to všetko je spojené s láskou, lebo najväčšia a najťažšia diagnóza, ako trpí naša civilizácia, je osamelosť. Tá vyplýva z toho, že sme uzavretí na tej fyzickej a mentálnej úrovni. A keď prečistíme svoje zranenia na emočnej úrovni, tak to mentálne a emočné nás donesie k tej energetickej úrovni. A to už máme srdce. Srdce cíti energiu. Ak má dostatok energie, dostatok svetla, ak prichádza od tých predkov cez tie tri energetické centrá, cez korene, cez schopnosť sakrálne centrum cítiť bolesť alebo radosť, a nad tým cítiť silu, tak táto energia zemská sa dostáva do srdcovej oblasti. A my zhora vlastne cez ten torus dostávame energiu takisto tú nebeskú, toto je tá zemská, a tá nebeská prichádza z nášho nevedomia, z nášho kolektívneho nevedomia, vstupuje nám do korunnej čakry, kde zažívame takú tú celistvosť, úplnosť do centra medzi obočím, to je naša hypofýza, ktorá riadi celý endokrinný systém a vďaka tomu sme schopní rozlišovať správne od nesprávneho, neúplné od úplného, pravdivé od živého, bolestné od radostného.
takže tá schopnosť rozlišovania a cez hrdlové centrum to dokážeme vyspievať, vyjadriť, odovzdať a to tak potom vstupuje do srdca. Takže v srdci sa stretávajú tieto dve energie, tá nebeská a zemská, aby boli vyžiarené. A vyžarovať môže srdca len vtedy, keď je otvorené. Otvorené môže byť len, keď dôveruje, keď sa cíti v bezpečí. Takže keď cítime pocit bezpečia, tak zostávame v tom centre srdca otvorení a vyžarujeme. A hovorí aj medicínsky, je už preukázané, že srdce vyžaruje mnoho viac energie ako mozog, ako myseľ. Že ten srdcový mozog je veľmi, veľmi silný a schopnosť srdca vyžarovať. Preto aj vieme sa nacítiť, aj súcítiť, aj nacítiť, čo k nám iný človek cíti. Keď cíti srdcom, tak to je vždy cítime, ako keď cíti len hlavou. Cítiť hlavou znamená, že nás môže ľutovať, môže mať od nás nejaký názor, že sme v nejakej situácii takej alebo onakej, ale cítiť srdce, na tomu nepotrebuješ vôbec nám nič nikto hovoriť. To je súcit, to je najväčšia láska, aká existuje, ako je so človek schopný vcítiť sa, ako sa cíti niekto iný a cítiť, ako sa cíti. Čiže z človeka sa stáva naozaj plnohodnotná ľudská bytosť, až keď prebudí schopnosť cítenia a porozumie svojim citom. Nie len, že cítim, ale som stratený vo svojich pocitoch, ale svojim pocitom aj rozumiem, že ich dokážem čítať. Tak ako hudobne vzdelaný človek alebo muzikálne vzdelaný človek dokáže počuť hudbu a rozumie, ako je tóny počuje, aké frekvencie, číta tú hudbu, že má aj z notovej osnovy, ale aj keď počuje hudbu, tak počuje tie výšky a tak ďalej, je muzikálne gramotný a preto vie, má prečítanú tú hudbu. Áno? A prečítanú znamená mať ju porozumenú a to je rozumom. A pritom je to hudba, je to zvuk, je to harmónia. Nie je to nič logické, racionálne, áno. Hoci je to matematicky vyjadriteľné. Frekvencie sú vyjadriteľné matematicky. Čiže aj matematika ako veľmi logická, racionálna veda je jedna poézia, keď ju tam dokážeme vidieť. No a toto mne pripomína Vajrayanu. Vajrayanový buddhizmus je vlastne tá cesta, ako ty hovoríš o ceste lásky, cesta, kde spája sa to racionálne, to logické, to mysliace, to s tým cítiacím, so srdcom. Rozum a srdce sa spájajú v jedno, stávajú sa jedno. A to je ľudská bytosť, ktorá je zrelá, ktorá túto schopnosť nadobudne a rozvíja tento svoj talent cítenia, takého porozumeného cítenia. Je to nie sú len city, veľmi často počujeme také bagatelizovanie, že to len tak cítiš, alebo to sú nejaké city, to sú pocity v pozadí, to nemá žiadnu racionalitu a je to veľký omyl. To len hovorí o tom, že ten človek, ktorý to takto hodnotí, tomu nerozumie. Nemá pochopené, nemá prepojené dve hemisféry a tie obe hemisféry máme prepojené, hoci každý tam má tých 300 miliónov vláken, ktorými sa ľavá s pravou hemisférou prepájajú, ale zároveň dokázať oboma súčasne myslieť a vidieť ten obraz o svete holisticky, celostne, vďaka tomu, že sa pozeráme súčasne oboma hemisférami, tak vďaka tomu sa prepája mysel so srdcom a hlava so srdcom a stávame sa jedným v tomto, už nie oddelene. Buď ľavou alebo pravou hemisférou, buď len cítiaci alebo len logicky, racionálne, lineárne mysliaci človek je potom. Ale v bežnom živote sa stretávam s tým, že niekto je silne rozumový a k tomu srdiečku sa ťažšie dostáva. Alebo možno aj silne srdiečkový, zaláskavený a logika je na boku, takže ten stret v tomto asi nájsť. Alebo môže byť človek feminný, ktorý je viac ceste pocity vníma svet a potom veľmi ťažko vyjadruje logicky, racionálne cez slova to, čo cíti a zase na opačnej strane toho spektra je človek, ktorý je silne racionálny a pre ňoho je veľmi ťažké zase porozumieť tomu, o čom mu rozpráva ten človek, ktorý je ten viac cítiaci v tej femíny. Tí maskulínne typy, preto aj muž a žena, ak sú len vo svojich polaritách, tak si veľmi ťažko porozumejú. Áno, a keď len na krátky čas, vtedy keď sme, tak ja tomu hovorím, padnutí do orgovánu, vtedy sme zmyslov zbavení a vtedy fungujú úplne iné síly, ktoré nás motivujú k tomu, aby sme pristúpili k sebe bližšie. Ale taký ten trvalý vzťah, skutočná láska nastane aj vtedy, keď máme porozumenú, keď otvoríme sa aj
sami sebe aj v opačnej našej hemisfére, aj v tej, ktorej nie sme dominantní. Ak som ten maskulínny, logicko-racionálny typ, tak otvorím sa aj tomu tej schopnosti rozumieť svojim citom a zvyšovať svoju emočnú inteligenciu. Ak som emočne inteligentný, ale ťažko mám blokovanú piatú čakru, možno za tým môžu byť aj ťažké zranenia, proste bloky na rôzne zakríknutia už v detstve, ty radšej buď ticho, ty nerozprávaj, ty a tak ďalej. To sú takéto nejaké výroky, ktoré nás mohli zastaviť a blokovať nám hrdlovú centrum. Teda to je to, keď cítime, že máme zemiak v hrdle, že nevieme dostať tú energiu. Niekto potom potlačí a silovi. Ale za tým bývajú aj veľmi ťažké traumy. Tak pre ňoho je veľmi ťažké vyjadriť sa slovami. Sa s tým stretávam veľmi ťažko, keď práve ľudia, ktorí majú tú schopnosť hlbokého, sú veľmi senzitívni a veľmi citliví, tak mi, keď ma počujú, že treba zinterpretujem nejakú vec, tak mi hovoria, že hovoríš presne toto, čo ja cítim, ale ja som to nikdy nedokázal tak povedať. Tak to je preto, lebo je tu rozvíjam vedome tú schopnosť empatie a nacítiť sa a tým vlastne rozvíjam aj schopnosť nacítiť sa do opačných hemisfér. Čiže z tej ľavej do tej pravej a z tej pravej do tej ľavej. Uh-huh. Ako to máme aj skutočne tak, že ľavá hemisféra ovláda pravú stranu tela a tá pravá ľavú stranu tela, čiže krížom. Takže ako ľudské bytosti sme sociálne bytosti, šťastní môžeme byť naozaj v tom, až vtedy, keď objavíme ten obrovský dar obohacovať tento svet a vzájomne si dávať, vzájomne si slúžiť, podporovať jeden druhého. Ja podporujem teba a ty podporuješ mňa a v tom sme potom obaja silní. Ešte keby sme každý len seba, tak budeme obaja veľmi slabí. Uh-huh. Pri tom rovnaké množstvo energie vydávame, ale ten efekt je zásadným spôsobom rozdielný. V tom sebeckom zostávame uzavretí, neporozumieme tomu, že sme sociálne bytosti, že sme bytosti, ktoré holobionti, to znamená bytosť, ktorá žije v celistvosti holos, v celistvosti s biologickými formami, všetkými ostatnými, ktoré tu na Zemi sú. A z toho vyplýva aj láska k tomu stvorenému, z ktorého sme súčasťou. Nielen k ľuďom ako takým, ale aj k zvieratám, k rastlinám, k samotnej ríšam minerálnej, rastlinnej a tak ďalej. K tomu životu, tomu zázraku, ktorého tu sme súčasťou. Ako máme ho v úcte, ak toto máme v srdci, ak je tam tá láska, tak tá obrovská láska, sebaláska a sebaúcta nás nepúšťa do toho, aby sme pohrdali inými formami života, alebo nebodaj aj ubližovali iným formám života, alebo drancovali tú prírodu, alebo zabíjali zvieratá, alebo sa navzájom zabíjali ako ľudské bytosti. Toto jednoducho by nás zastavilo, aby sme nemali myšlienku, že týmto spôsobom. To jednoducho v tom človeku by to ani neexistovalo v tom prípade, ak by to takto mal. Ale dopracovať sa k tomu je možné len postupne, lebo každý sa nachádzame na nejakej frekvenčnej úrovni, ale podstatné pre mňa je to rozhodnutie, že chcem. Že chcem sa posunúť týmto smerom. Chcem byť takouto bytosťou. Nie je dôležité, kedy sa tak stane, ale že to chcem a dôverujem, že sa tak stane. Uh-huh. To je podstatné. Že som na ceste srdca. Na ceste lásky. Spojenia srdca a mysle. Áno. Bezpodmienečná láska, Vladko, často sa skloňuje. Je vôbec možná v našom živote? Ľudskú bytosť veľmi, veľmi, veľmi ťažké porozumieť, čo to bezpodmienečná láska je. Lebo kým ju nemáme v sebe zažitú, kým sa nespojí tá nebeská a zemská energia v našom srdci, lebo ju máme na všetkých tých úrovniach blokovanú rôznymi systémami presvedčenia, predovšetkým strachmi, tak nevieme, čo to láska je. My o tom tak rozprávame hodne, hodne, básnici o tom spievajú, zažívame ju v zábleskoch, zažívame ju na krátke okamihy, takú čistú, čistú priezračnú lásku, ale je veľmi, veľmi náročné pre človeka ju udržať dlhodobo v sebe. Na to zase je potrebné to, čo som povedal pred chvíľou, rozhodnutie. Rozhodnúť sa, že toto tak chcem. Ako náhle poviem, v sanskrite sa povie tat a stu, že nech sa tak stane. Ako náhle vyslovím, nech sa tak stane a napočúvam, či niečo vo mne alebo mimo mňa namieta voči tomu, že to chcem. A ak nič, tak sa to jednoducho stane. Lebo všetko, čo si človek pravie a je čisté a voči čomu nič nenamieta, v ňom ani mimo neho, sa zrealizuje, sa zmaterializuje v živote tvočne. Mm-hmm. Takže veľmi dôležité je naučiť sa správne si prijať, čo vlastne chceme.
No a to je to morálne si prijať, znamená také, voči čomu nenamieta nič vo mne, ale ani mimo mňa, že ani zvonka nedostávam nejaké námietky, že toto nerob, alebo tu sa zastav, to nie je dobré, že my mienečne. Ak dostávame námietky voči bezpodmienečnej láske, že proste milujeme a nemáme očakávania, či sa nám vráti alebo nevráti, tak to znamená, že svietime vnútorne. To znamená, že tá nebeská energia sa nám dostáva do srdca a svieti nám až do našich koreňov a z tých koreňov vlastne zlbočín našich predkov nám zase energia stúpa nahor a prichádza do toho korunného centra. Čím je viacej tej energie zemskej tu hore, tak tým viac tu hore vlastne svietime potom tam dole. Tak tieto dve centrá, to zemské a nebeské, si vzájomne odovzdávajú to svetlo. A výsledkom je to vlákno, ktorým je naše telo. A to potom svieti. Takže to je bezpodmienečná láska. Atma Deepa Bhava je také jedno sanskritské. Múdre Buddha toto vlastne nám zanechalo ako odkaz. Keď odchádzal z tohto sveta, tak to boli jeho posledné slova. Buďte svetlom sebe samým. Buď svetlom seba samému. Svieti. Slnko sa nepýta, halo, pozemšťania, ste mi dlžní, lebo ja vám celé dni, celé storočia, tisícročia, milióny rokov svietím. Slnko svieti bez nároku na to, či my to oceňujeme alebo neoceňujeme, alebo sa ho bojíme a mastíme sa, alebo sa bojíme, že nám ublíži, alebo sme si zničili svoj jemný mikrobióm na pokožke, ktorý nás chráni prirodzene, tak sa chemickými látkami natierame, ktoré sú karcinogénne a potom sa čudujeme, koľko je ako zdravotných komplikácií z toho. Takže sme nevedomí a z tej nevedomosti potom máme strach a z toho strachu potom páchame, veľmi často ubližujeme aj iným, aj sebe. A bezpodmienečná láska je ako láska slnka. Proste svieti. Hreje a odovzdáva. Bez očakávaní. Bez očakávania, bez nárokov. Bez nárokov, že sa mi niečo vráti. A kedy? A ako? A či? A vôbec? Áno. Proste svietím, lebo to je prirodzený stav bytia. Keď sme vnútorne odovzdaní a keď sme v hlbokej dôvere v život. Ak máme pochybnosti v život, ak nevieme sa odovzdať, ak máme strachy, tak nie sme schopní bezpodmienečnej lásky. Len zábleskov lásky na chvíľku. Aj to sú veľmi vzácne okamihy. Záblesky. Každý človek vie presne povedať, kedy ich zažil v živote, lebo to bolo tak výnimočné, že si to bude pamätať celý život. Bude si to pamätať aj v momente, keď bude odchádzať z tohto sveta. A to je nesmierne dôležité, aby si na ne spomenul, lebo ak v tej spomienke by vydýchol, tak je spasený, tak je zachránený. Ale ak odchádzame s lútosťou, smútkom na nízkych frekvenciách, tak pokračujeme ďalej v utrpení. A ten rod takisto, samozrejme, ktorého vychádza. Ešte mi to napadlo, že vlastne láska to srdce na jednej strane a seba láska na druhej strane, že ono to musí spolu fungovať, že musím sa mať dosť rada, aby som potom mohla ísť do tej bezpodmienečnej lásky. Nie je možné zažiť bezpodmienečnú lásku, ak máš len podmienenú lásku k sebe. Ak sa máš rada alebo miluje sa len tak kúsok. Na tej hlbokej úrovni, na energetickej úrovni nie je dualita. Lebo sme jedna energia, má dva póly síce, ale sú to dva póly jednej energie. Už to nie je tam muž a žena plus a mínus. To nie sú nejaké opozita. Tam ten boj protikladov skončil. Monáda sa točí a sú to dva póly tej jednej energie. A preto nie je možné oddeliť seba lásku od lásky. A ak niekto tvrdí, že miluje, ale seba neznáša, tak nemiluje, tak sa klame. To je jeden z veľmi častých bludov, seba klamov. A takisto ako keď povieme, že niekoho nenávidím, ale myslím si, že seba milujem, to je zase len ďalšia úroveň bludu, lebo nie je možné súčasne aj milovať, aj nenávidieť. Sú to vzájomne sa vylúčujúce. Nie je možné, aby súčasne bol deň a bola noc. Bude noc alebo deň v duálnom svete. Takže bezpodmienečná láska ona nehodnotí, či mňa alebo niekoho iného. Nerozlišuje mnou a inými. A iný mnou a jedno dáva na vyšší stupienok a druhý na nižší. Toto láska nepozná, ani nemá ako. Lebo je to ten prúd, to hlboké spojenie, hlboké precítenie a hlboké porozumenie. Porozumenie životu na najvyššej úrovni, na spirituálnej úrovni. Ako spirituálnou bytosťou sme. A ak to máme porozumené, tak vyžarujeme to. Proste je. Kým to tak je, tak to z nás je cítiť. A môžeme to na chvíľku zabudnúť, ale vieme sa zase vrátiť už späť. Čím častejšie sme to zažívali, tým rýchlejšie sa vieme do toho prirodzeného stavu vrátiť.
A toto nazývam ja prirodzeným stavom existencie. Neprirodzené považujem utrpenie, neprirodzené považujem nevedomosť, za neprirodzenú považujem bolesť. A nedôveru životu. A nenávisť a pochybnosti a odmietanie sa navzájom, nedôveru život. To je neprirodzený stav človeka. A, ale v tomto neprirodzenom stave dokážeme zotrvávať celé generácie. Nie len jeden celý ľudský život, ale celé generácie. Celý náš rod môže v takomto neprirodzenom stave bytia existovať dlhú dobu. Ale rodia sa samé bytosti. Dneska už mnohé mám možnosť aj sám osobne poznať, aj medzi mojimi žiakmi, ktorí majú tú lásku už veľmi, veľmi hlboko v sebe rozpoznanú. Že tí, čo trošku poznajú numerológiu, že tie frekvencie sa dajú previesť do čísla a cez tie čísla potom môže porozumieť zase tej kvalite toho, z ako človek sem prichádza, tak minimálne dvoch žiakov mám takých, ktorí majú 4 osmičky v briežke, to je práve oblasť lásky. A to, keď ich pozorujem, akí sú to ľudia, ako sa správajú, ako premýšľajú, ako to, že tak hlboko cítia sa to prejavuje v ich životu, to je to niečo úžasné. Je to vidieť, že aj toto je možné. A ak to môžu oni, títo ľudia mať takto, tak to môžeme dávať tak všetci. Takže to sú takí učitelia lásky. No a oni sami sa tiež učia rozpoznávať, čo to láska je, ale ten talent tam je veľmi silne prítomný. Pre nich to je úplne iná kvalita. Ako ja mám jednu osmičku, takže viem, že viem sám porovnať, že ako to mám aj v svojej rodine s tými, ktorí tú osmičku nemajú, ale napríklad mám aj v rodine príslušníkov rodinných takých, ktorí majú viac ako ja dve. Napríklad. A vidím to, len rozdiel v tom, ako to má on, ako to mám ja. Uh-huh. A to je toto pozorovanie života a rozpoznávanie nás prináša k tomu poznaniu. Že aha, tak to takto pochopiť, takto porozumieť. A vidieť v tom ten potenciál, že každý jeden z nás môžeme byť aj archetypom, prototypom pre niekoho iného. Takže ak ma inšpiruje, že aha, tak toto je možné pre teba, tak je to možné aj pre mňa. Tak nie som odsúdený už na veky mať to takto, ako to mám a môžem sa posunúť. Ako láske tie treba povedať áno. Áno, tak keď sa berú dvaja manželia a hovoria si áno. A tak je láske. Láske je treba povedať áno a ona sa potom začne diať, lebo tú milosť lásky dostávame neustále. Všetci sme oblievaní milosťou. A pod gejzírom milosti stojíme, ale to, či môžeme tú výživu prijať, to ovlaženie, to osvieženie láskou, či môžeme prijať závislené od nás, či sa otvoríme. Aspoň škáročkou, aspoň malý kúsok. Uh-huh. Povedať áno, príjmam, dôverujem, chcem. Uh-huh. A otvorím to srdce. Potom to svetlo, tá milosť prichádza a rozsvecuje sa v nás a začneme vyžarovať. A čiže to je ten základný rozdiel, keď sme v mysli, tak najmä sa snažíme dostávať niečo zvonka a máme pocit, že nám samým niečo chýba. Cítime vnútornú prázdnotu, to je nakoniec príčina všetkých závislostí z mojho poznania, že človek má hlboký pocit osamelosti a prázdnoty v sebe, chladu a túži po teple a prijatí, porozumení, blízkosti. Ale my potrebujeme sa naučiť najmä byť blízky sebe samému. Same musí byť blízky. Ak som si blízky sebe a nepodmienujem, tak som si blízky s každým. A každý je blízky mne a ľudia pristupujú ku mne a tým mi zrkadlia, nakoľko som si blízky sám. Uh-huh. Teraz, keď si rozprával, tak mi tak napadlo, že keď sa dieťa rodí, tak neprichádzame na rovnakej čiare lásky. Každú tú štartovaciu dráhu máme inú. Aj to si vlastne aj cez tie osmičky vysvetlil. Takže nemusí to byť tak, že proste každý má hneď otvorené srdce, keď sa narodí a milujeme. Vôbec nie. Obecne. Sme tu takí, ktorí tú lásku nemali rozpoznanú ešte vôbec. Že naozaj musia sa učiť všetkým formám lásky, aj podmienenej a nepodmienenej. Aj tomu, čo láska nie je nakoniec. Že rozlišovať, na to, aby sme dokázali tým šiestým centrom rozlišovať priestor spojenia a priestor odpojenia, vedomia a nevedomia, tak na to potrebujeme sa aj naučiť, čo láska nie je. A vyliečiť sa z ilúžií, koľko ľudí prechádza tzv. Nešťastnou láskou. To v skutočnosti nebola láska, ale vďaka tomu už vie, že toto láska nie je, že to je žiazlivosť, nie je láska. Vlastniť niekoho, chcieť niekoho, ako majetok vlastniť, to pripútavať si, nárokovať si ho, to nie je láska, je bez podmienok.
Takže aj na to potreboval niekto zažiť jeden život alebo niekoľko životov aj svojich predkov, že niekoľko generácií muselo prežiť niekoľko životov, aby niekomu v tom reťazci jedného dňa svitlo a pokúpil, že tak toto láska nie je. To je závislosť napríklad. No, to som sa chcela opýtať, či lipnutie je tá závislosť. A či môžem byť závislá na vzťahu. Veľmi na vzťahoch. Samozrejme, to je jeden z najčastejších. To je jedna z najčastejších závislostí. Keď už sa vyliečíme z takých silných, ťažkých závislostí, ktoré súvisia so sebopoškodzovaním, ako je alkohol, drogy a tak ďalej, niečo, čo ťažko, prejedanie sa, čo poškodzuje toto telo, uh-huh. To znamená, že sme sa už výrazne posunuli v zmenšení seba nenávisti a automaticky stúpa seba láska. Čím je menej seba nenávisti, tým je viac seba lásky. Ale seba nenávisti je najväčšia prekážka lásky. My sa nepotrebujeme láske učiť. My sme stvorení takým spôsobom, že tá energia nami prechádza a vtedy tú lásku cítime a sme láskou v tej chvíli. Uh-huh. Ale prekážkou, prečo to tak nie je, je to, že sme v odpore. A ten odpor to je nenávisť. Nenávisť voči sebe, svetu, lebo je to vždy rovnaké. Aj voči sebe, aj voči svetu a voči svetu je to aj proti sebe. Uh-huh. Takže čím je menšia seba nenávisť, tým je viac lásky u nás a tým viac tou láskou sme. A tým viac máme porozumenú lásku ako takú. Uh-huh. Schopnosť ju žiť, vyžarovať, svietiť. Hey. Niečo sa často stretávam s tým, že veď ja sa mám rád, keď hovoríme o seba nenávisti, že to je silné slovo, že to neexistuje, aby som sa ja sama seba nenávidela. To je len známka toho, že ten človek to nemá rozpoznané, nemá porozumené. Má úplne inú predstavu o tom, čo to v skutočnosti seba nenávisť je a v tom zmysle mu to nesedí. Tom, lebo tá jeho predstava nezodpovedá tomu. Ale keď rozpoznáme seba nenávisť na škále, predstavíme si, že to je od 0 po 100 intenzita a láska, lebo seba nenávisť 10 je iná ako seba nenávisť 70, 80, 100, tej takej vysokej intenzity. Uh-huh. Takže ja neviem, príklad, raz som mal pani, ktorú som sa rozprával v takom rozhovore a ja som jej dal otázku, či má strach. Cítil som ho tam. Ale povedal, nie, ja nemám strach z ničoho. A dobre, vidím, že popiera to, nemá to rozpoznané, tak som sa opýtal inak, že z čoho má obavy v tej situácii, napríklad o deti. A ona mi začala spontánne rozprávať, že o čo obavy má. A tam už bola schopná ten strach rozpoznávať. A potom som sa už len opýtal, že ak to, čo ona má predstavu o strachu, je povedzme, 70 až 100%, tak obava je koľko percent na tej škále? A povedala mi, tak 10-20. Hovorím, ale na škále strachu. Áno. A vtedy si uvedomila, že aj obavy sú strach, že aj toto je strach, lebo ona to mala úplne oddelené. Uh-huh. Za strach považovala len tú extrémne silný strach. A obavy, tie nižšie frekvencie, to vôbec so strachom nespájala. Takže toto býva veľmi často tou príčinou, prečo to nevidíme, že seba nenávisť tam je a že aké sú jej prejavy. My teraz cez, vlastne, ako bola epidémia, tak vlastne s mojimi žiakmi sa pravidelne na dennej báze stretávame cez aplikácie, ktoré to dneska umožňujú na nejaký kratší čas a učíme sa už vyše 2 roky rozpoznávať, v čom všetkom sa môže seba nenávisť prejaviť. A sme objavili úžasné veci, že čo všetko sú prejavy seba nenávisti a je ich spústa. A to sú drobnosti. To sú drobnosti seba spochybňovania, seba odmietania, seba manipulácie, seba vydierania. A to za tým všetkým je nenávisť, odpor. Nie, to ja nie som taká. Nie, to sa mňa netýka. To je jeden z prvých prejavov seba nenávisť. Áno. To nevieš prijať a rozpoznať, ani nechceš. Áno. To je arogancia. No, a ešte to zatlačím aj ďalej. Tu mi napadlo, že mne veľmi často maminka hovorila, že ja sa musím o teba bať, lebo som tvoja mama a mám ťa rada. Že ona ten strach spojila s tou láskou. No áno, veľmi často si človek predstavuje takto iluzórne, že keď sa trápim za teba, to je známka, že ťa milujem. Trápiť sa znamená ubližovať. Trápiť znamená ubližovať a trápiť sa znamená ubližovať si. Že pozri, ako ja ťa milujem, ja si ubližím. Porežem sa, pichnem sa nožom. To je prejav lásky? No nie je. To nie je prejav. Čiže ak je to volanie po láske pre mňa. Ak niekto trápením sa, to je ako nedôstojné žobranie o lásku. Vlastne ja tak, ako veľmi chcem ti ukázať, že potrebujem tvoju lásku a že som tu, aby si si ma všimla, že vlastne som schopný si ubližovať, aby som ti ukázal, ako veľmi som na tebe závislý. Lebo to je tá závislosť práve.
Lebo ak by to bola láska, tak by som to nerobil. Tá seba úcta by ma nepustila do toho, aby som si ubližoval a ty by si to cítila, že ťa milujem a ja by som cítil, že ty mňa. A ak už sa musíme vzájomne takýmto nedôstojným spôsobom dožadovať, domáhať lásky, tak je to jej, príčina je v jej absencii. Uh-huh. Že to na tá v skutočnosti nie je. Uh-huh. A my to cítime a prosíme, alebo žobreme o ňu. Bo máme pocit, že že to je nárokovateľné, že si to zaslúžime. Už len tým, že som rodič, tak by som to mal predsa dostať. Tu mi teraz napadá, že na začiatku si hovoril o tom, že láska vyžaduje tú pozornosť, o pozornosti si hovoril a v súvislosti s tou osamelosťou a starými ľuďmi mi to napadá, že veľakrát tí starí ľudia veľmi chcú pozornosť, chcú, aby si sa zastavil na kus reči. V podstate pýtajú si lásku. To je to, čo premeškali vo svojom živote, že im život prešiel medzi prstami a zatiaľ v tomto príbehu, v tomto momentálnom príbehu, ktorý zažívajú, vlastne zostalo tam aj na starobu to prázdno v duši. Že nenašli to vyššie, ten vyšší zmysel existencie a nezodpovedali si sami v sebe odpoveď, kto som, ako by to s tým úžasnou sú. Poznám starky, ktorí sú veľmi múdri na zrelom veku a žijú hoci sami. Uh-huh. Nesmierne šťastní a lásku vyžarujúci ľudia, spokojní a v pokore. Uh-huh. Čiže stihli to v tomto živote rozpoznať, uh-huh. to, kým v skutočnosti sú a tú lásku sebou nechávajú pretekať a zažívajú ju. Takže sme aj takí, aj onakí, ideme jedným smerom, druhým. Niektorí ulietame do takých transcendentných svetov, ale nevieme porozumieť tých zemitých. Iní sme veľmi zemití, ale nevieme pochopiť tých, ktorí žijú tak viac vo vzduchu a v tých vzdušných sférach. A vzájomne sebou tieto dva svety veľmi často pohrdajú. A to je vlastne dôsledok toho, prečo je toľko bolesti vo svete. A pohrdanie je jeden zo základných znakov nenávisti, seba nenávisti. Uh-huh. Až keď porozumieme ten opačný breh, keď vytvoríme tie mosty, zo 7 frekvencií frekvenčných, z toho bielého svetla, ktoré sa dá lomom svetla rozdeliť na 7 základných farieb dúhy, ktorá, keď svieti na nebo, každý, kto pozrie na nebo a je tam dúha, tak sa usmieva, je šťastný. Lebo to je podobné, ako keď svieti príjemné slnko, tak keď vidíme slnko na oblohe, tak okamžite hlava ide hore a sme šťastní, máme z toho príjemný pocit. A tá dúha je vlastne symbolom toho mostu, ktorý prepája tieto dva brehy a my zažívame potom oba súčasne. A to je moment lásky, keď zažívame tie dva svety, ten zemský a nebeský v tom srdci, keď cítime. Uh-huh. Bytosť, ktorá padá dole do osamelosti, do nevedomosti, stráca cit. Stáva sa bezcitnou a citovo vyprahnutou. Obrovské utrpenie je dôsledok. A opačná strana cesty je cesta, že sa stávame citlivými, nie precitlivými, lebo to si netreba mýliť. Precitlivý človek má ťažké zranenia, ktoré ešte neobjavil, preto je extrémne citlivý, ale cítiaci znamená súcitný. To znamená, že mám zvedomené, ako ľudské bytosti trpia, hoci sám to utrpenie, bolesť fyzickú nemusím už cítiť, lebo ju mám uvoľnenú, prepustenú, odpustenú zo seba bolesť. Ak to mám, ale tá skúsenosť odpustenia mi priniesie aj to poznanie, aké to je, keď ten človek ešte tú bolesť v sebe drží a neodpustil. Uh-huh. A toto je to, čo robí človeka človekom a otvára mu srdcovú čakru. To potom posúva nás ďalej na tú prvú spirituálnu úroveň anielskú, kde už sme schopní manifestovať tvorivosť, tvoriť. Stávame sa Božími tvormi, ktoré tvoria svoju realitu. Čiže scenárista, režisera je hlavná postava vo vlastnom príbehu. Už nie sme reaktívni ľudia, ktorí len závisia na toho, čo iní urobia, ale spolu zodpovedne vytvárame našu spoločnú realitu. A každý človek musí plnohodnote prevziať zodpovednosť za to, čo tvorí a zároveň, že to, čo tvorí, je v súlade s dobrom všetkých bytostí tu na Zemi, nielen jeho. A to je už tá úroveň, kde sa vymaňujeme z utrpenia a prichádza blaženosť. Mne ide veľmi teraz hlavou slovičko agape. Je to to? No, agape je tá láska v tom najširšom zmysle. Tá eros je láska osobná, takéto osobné zaujatie, taký ten bud zachovať život,
po pôžitku, hľad po pôžitku, požití, požiť, áno, užiť. Uh-huh. Ale agape nemá podmienky. Agape je celý ten zázrak, ktorý tu žijeme. Agape sa prejavuje v tom, ako kvítne kvet, ako fúka vietor, ako sa vlnia na mori. To všetko uh-huh. je agape. Uh-huh. Všetko to, čo dostávame a ani nevieme, že to dostávame, je agape. Uh-huh. Ale aj agape je možné človekom zažiť. Ano, ako je, máme, sme ustrojení takým spôsobom, že tú lásku môžeme zažiť. Ale aj opäť, aj tieto dve lásky musia byť rovnováhe. Uh-huh. Máme ten príbeh, ktorý si pán Vanek to popisoval v knižke 7 životov, že v jednom živote tá osoba bola tibetským mníchom a veľmi, veľmi rozvíjala agape práve, ale potláčala v sebe eros, tú fyzickú, ako, tak do takého núteného asketizmu a sa tlačila. A už si predstavoval, ako v ďalšom živote bude v nebesiach, v Brahmaloke, alebo teda na nebesiach a v tom medzi anielmi a tak. A narodil sa, nebudem menovať do akej krajiny, ale do jednej krajiny, kde bol prostitútkou v tom ďalšom živote. Ale veľmi zaujímavé bolo, že tam si teda užívala, rozpoznávala tú ten eros, ale to agape sa už nestratilo, lebo uh-huh. bola veľmi úspešná, lebo veľmi bola obľúbenou, všetci ju vyhľadávali, ale nie pre tie samotné sexuálne služby, ale preto, ako sa tí muži s ňou cítili, že cítili, to je agape v nej. Uh-huh. A preto bolo úspešná aj cez eros. Až potom v ďalšom živote sa vymanila z tohto. A už ako, nebudem celý ten príbeh rozprávať, ale je to zaujímavé vidieť to, že čo sa asi očakávalo a čo bola potom realita. Ako tá rovnováha je nesmierne dôležitá, aby sme mali aj to zemské pochopené a aj to nebeské, a aby sa to spojilo v jedno. Že keď sme extrémni, že ideme buď jedno, alebo druhé a vylúčujeme a jedno odmietneme, druhé chceme, tak čím viac to jedno odmietame, tým ťažšie nám to druhé dosiahnuť. Uh-huh. Ďalší taký nápad, ktorý si už držím dosť dlho v hlave, že vlastne srdiečko je na polceste medzi zemou a nebesiami. Ostať v tom srdci celý život alebo kráčať ďalej? A čo to znamená kráčať ďalej zo srdca? Kráčať ďalej zo srdca znamená, že to svetlo, ktoré v sebe zacítime, že ten cit hlboký lásky, ktorý zacítime v tom srdci, keď sa spojia tieto dve energie, že si ho nenecháme len pre seba, ale ho začneme vyžarovať. Mm-hmm. Čiže to vyžarovať je do, že zvyšuje sa sféra nášho vplyvu, zvyšuje sa naše vedomie, naša aura sa neustále zväčšuje tým viac, čím viac tej srdcovej energie vyžarujeme do sveta. Že sme tak naplnení s ňou, že prekypujeme ňou. A potom aj cez naše pôry vychádza svetlo a celý ten priestor, kde sa hýbeme, taký je presvetlený súcitom. Nie je to len čistá teória, poznám, mám tu čest poznať aj jeden z mojich učiteľov, je takýmto človekom, jeho svetosť Dalaj Lama. Proste, keď som mal tú čest niekoľkokrát v živote byť osobne s ním v kontakte, tak to bolo vždy veľmi intenzívne cítiť, že to jeho srdce je veľmi vysoko otvorené a široko otvorené. A aj keď len mám myšlienku na ňo, tak to cítim v sebe. Cítim tú svoju lásku v tej. Mnoho ľahšie je pre mňa sa nacítiť na ten pocit, keď si spomeniem na ňo, že keď on to dokázal, tak mám to aj ja. A toto ho stále zdôrazňuje, že všetci sme tak ustrojení, že všetci môžeme vyžarovať tú lásku do široka. Zároveň máme všetci nejaké karmické úlohy. My muži predovšetkým nastavovať bezpečné hranice, vytvárať bezpečie. Takže je veľmi dôležité, aby taký muž sa naučil jednak byť v tej láske, ale nie každý môže byť dalajlámom a mníchom, ale mnohí máme aj úlohu byť v tomto hmotnom svete a zabezpečovať bezpečie pre naše rodiny, pre krajiny, ktorými sme, národy, ktorými sme súčasťou a tak ďalej. Takže to bezpečie, čo je to bezpečie a čo je nebezpečie, kedy sme si nebezpeční, učiť sa to rozlišovať, porozumieť tomu zase. Uh-huh. To je tiež spôsob, ako pracovať s energiou srdcovej čakry. Uh-huh. To slovičko pracovať mi veľmi nejde k tomu srdiečku. Ale srdce pracuje, ono to je najúsilnejší orgán, ani na chvíľku sa nezastaví.
Naozaj je to sval, to sú dva vlastne také svaly, ktoré sa špirálovite sú zatočené do seba a vlastne sa, ako keď žmýchame prádlo, stiahne, uvoľní a tým sa pumpuje krv v našom tele, ale to vyžaduje veľa energie a tam ten pulzár pulzuje, aby tam tie impulzy stále prichádzali, ktoré vlastne stimulujú tie svaly, aby sa stiahli, uvoľnili. Takže je to aj práca toho srdca fyzického. A je tam dôležité, aby tá myseľ tu bola prítomná, aby sme tú energiu srdca používali správne, preto je to sila srdca, aby sme s ňou správnym spôsobom správne narábali. Havajčania hovoria pono pono, že správne použili. Láska matky je v tom, ako je vľúdna, ako je vie pohľadiť, ako si vie privinúť, ako vie si priložiť dieťa na srdce a to dieťa cíti to srdce a tak sa upokojí. A láska otca je v tom, že vytvára bezpečie. A niekedy otec musí aj chrániť aj vlastnú ženu, aj vlastné deti samých pred sebou, že sú si nebezpeční. A on to musí ustať. A hoci vie, že v tej chvíli možno sa stretne s odporom. A napriek tomu, keď vie, že to je správne, tak to musí urobiť. A keď to urobí, a potom udržiť tú svoju rodinu v bezpečí, až následne príde to, že uvedomenie, že čo ten otec pre nás robí. Veľmi často je to, až keď už tu nie je, tak si to vlastne uvedomia tí, čo pozostali, že čo všetko ten otec robil a nikdy o tom nerozprával, že ako chránil tú svoju rodinu. Lebo veľmi často to porovnávame s tou láskou matky, tam je to ako jasné. Ale poznáme aj rodiny, kde to je opačne, kde matky sú veľmi, to sú tí policajti domáci a také tie tvrdé, chladné, a otcovia sú skôr tí, ktorí sa snažia, aby to aj to teplo tam bolo, že majú tie roly akoby vymenené, že sú to muži a maskulínne ženy, ale takéto rodiny a rody sú veľmi ťažko poznačené, je to tam vidieť, že tých zranení tam je nesmierne veľa. A veľká časť toho života je zameraná práve na to, aby aspoň kúsok, aspoň časť tých zranení sa vyliečilo. Mne sa zdá, že my dakedy ženy nevieme ako porozumieť tej reči lásky toho muža, že keď drží tie bezpečné hranice, tak je nám to dakedy nepríjemné. Ano. Vieš? A búrime sa. A tam... No, a z pohľadu toho ega má pocit, tá žena, že je obmedzovaná, že jej nedovolí, neumožní a tak ďalej. Ale tam treba rozlíšiť, či ten muž to robí naozaj vedome alebo zo strachu. Lebo ak chráni tú ženu zo strachu, lebo sa o ňu bojí a bojí sa o seba, teda je to strach, čo tam v pozadí riadi celý ten proces, tak to ani nie je správne, aj to nemôže byť skutočné bezpečie, lebo strach nás nikdy nevedie k tomu skutočnému poznaniu lásky. Strach nás privedie vždy k bolesti. Ale ak to robí vedome, je si sebavedomý v tom, tak aj tá žena to zacíti, že aha, toto nie je len tak, že to on tu kvôli svojmu egu ma obmedzuje, alebo ma nepustí do niečoho. Niektoré ženy, a ty to tiež často hovorí, že byť uprataná, že keď to cíti, že je tak dobre uprataná, že keď taká, že už nevie, čo by od dobroty, tak skúša a keď ju tak už tou láskou pekne nastaví tie hranice uprace, tak nepoznám ženu, ktorá by v tej chvíli v zápätí sa neuvoľnila, uvoľní sa a povie si, jak dobre. Jak dobre si ma upratal, jak dobre si mi to urobilo. Na konci to ocení. Uh-huh. Povedz, či to tak máš, alebo je, alebo nie je. Ale ja to mám takto rozpozorované, že na konci dňa stojí to za to. Stojí to za to postúpiť, lebo tam až potom obidva zistíme, že čo pre jeden, pre druhého robíme a ako to robí muž, ako to robí žena. Si spomínal to, že sa stretávame každý deň vlastne tvoji žiaci a konzultujeme, rozprávame tam o týchto veciach. A práve ja veľmi, veľmi oceňujem, že to vedenie tých stretnutí prevzali muži. Ja sa v tom priestore, keď sme spolu, cítim dobre. Či rozprávam, či nerozprávam, či sa zapojím do toho, ale cítim to bezpečie toho muža, ale čo druhé cítim, ako tí muži rastú. Že to je naozaj, že oni aj držia tie hranice, ale odrazu sú takí iní tí muži. A cítim, že nás majú radi a tu vidím, ako držia hranice, ako je to pre nás veľmi, veľmi dobre. Takže sa cítime bezpečne v tom. Áno, rastieme v tom všetci veľmi intenzívne. Ja to vidím tiež, že veľmi som za to vďačný, za to, že to takto je.
A aj moja vlastná úloha v tom celom je, že ako stále menej a menej potrebujem do toho vstupovať, ak čím viac dovolím, aby sa ten zázrak dial, ale už sa deje v súlade s tým, že už neulietame z toho, nestrácame sa, neskáčeme do takého, že nie je z toho len taký nejaký debatný klub, alebo klebetenie, alebo nejaké také, ako takéto veci, že tam naozaj je to stále o seba poznávanie. A tým, že ten muž je dizajnovaný tak, aby vedel strážiť hranice, kedy čo zapnúť, vypnúť, ovládať tú techniku a tak ďalej, aby tam všetci sa dostali do toho priestoru a tak ďalej, tak pre toho muža je to jednoduchšie. Ale zároveň títo chlapci, ktorí to vedú, zároveň tam majú ten priestor, aby potom sa uvoľnili, aby vyšli do meditácie, aby už pustili všetko. A to vyžaduje od nás ostatných, aby sme dodržiavali pravidlá, ktoré sú nastavené a brali ich ako prirodzené, preto lebo nás chránia a nie ako nejaké násilie na nás páchané, že sa musíme prispôsobiť nejakým pravidlám. Tam sa to celé stane potom prirodzeným a takto je to aj v živote. Keď človek ako je adaptabilný a flexibilný a dokáže porozumieť, že tie pravidlá, ktoré si dávame, by mali byť vzájme najvyššieho dobra celku a potom by sme ich mali aj všetci dodržiavať, lebo tým potom si vytvoríme to bezpečné prostredie a budeme sa aj v našej krajine cítiť príjemne, bezpečne, potom nebudeme nešťastní z toho, akú vládu máme, alebo proste nadávať, alebo to, čo sa robí, protestovať, búriť sa proti vlastnému, vytvárať revolúcie, rozdeľovať tú spoločnosť na neustále menšie a fragmenty. Môžeme zažiť ako naozaj to, že ten národ sa pozdvihne, potom drží za jedno, áno, ale je to dlhá cesta, kým to porozumieme v každej jednej bunke, každom jednom členovi tej spoločnosti, lebo na každom jednom záleží a až keď všetci porozumieme, tak sa spoločnosť posúva. A to, že v tomto našom experimente každodennom, ako sa stretávame na tú 3/4 hodinku každé ráno, tak že to možné je 50 ľudí, keď to zažije, tak to môže zažiť aj 500 ľudí, aj 5000, aj 5 miliónov. Takže tá cesta lásky je otvorená, cesta srdca je otvorená. Rozhodne. Vládko, ďakujem veľmi pekne za toto rozprávanie. Bolo to veľmi príjemné pre mňa. Veľmi výživné, sila lásky je skvelá téma. Ďakujem ti za ňu, Sarecka. Aj našim divákom za to, že nás počúvali a počúvajú a verím, že prídete aj na budúce. Sme tu každú stredu pre vás. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.